Ide. Jak sa vyberí to? Pohoda, jasné, tak mňa to nebolelo, vieš? To povedz tam typkovi, čo pred 5 sekundami povedal, že hlavne nech ju netrafia. Pivo to už zapol. Dobre. Áno, zapol. Dobre. Rozbehaný, nerozprečovaný. Tak, aby vydržala. No, už ju trafili. No. Áno, ja som to videl. A bolelo ma to. Hugo! Chalani, nás veľa, tak odpovedne, každý hrá maximum, veľa striedame, hej? Tak nešetríme sa, nie? Útoky vieme, hej? Každý hráča a pekne strieľame veľa. Chlapci, a pekne si prihrávame na palicu, lebo proste keď si budeme prihrávať, oni to nebudú. A bez faulu. Nebudem robiť, ja Nahrajme si to do palice a behajme, hrajme na orážačky. Hugo, utekaj. Bez faulov. Áno, ja som faulov. Pipo, Dobre. bez faulu. Áno. Zbytočne telo nehraj. Pekne do hokejky mu choď, pozeráš sa mu na telo, ne na palicu, jo? Dobre. Keď ho budeš tieňovať, on ti neujde. Keď mu budeš pozerať na hokejku a na loptičku, tak ti ujde. Dobre. Chalani, hlavne sa nesplatite dopredu. Pekne dozadu si to náhrať, tak. No, budem. Nech to nejako vyzerá, proste celý ten hokejbal. Taká pinka. Takže. Takže Chicago Bulls. Hej. Golden! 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 Dobre, ešte ma 6 dneska buchnite po tej bolavej riti roztrhnutej, ty kokot. Roztrhnutú ričku? Plachta! Poď plachta, počkaj, ja sa pozdravím do toho GoPročka. Aj ono.
To je ona, výborná, Laci. Druhá. Chrbát. To je ona, výborná long. Pod zábranu tak. Nevidím, Juro. To je ona, Šupol, jak za mladý ťah to ty.